Takže ja už prenechám slovo v tímoch, dvojiciach, trojiciach, môže samostatne, už to ako chce, vlastne vytvoriť. Súčasná situácia je taká, že IT sektor napreduje veľmi rýchlym tempom a v nasledujúcich 10 rokov sa zredukujú pracovné pozície, na ktorých je momentálne veľmi veľa žien. Naším cieľom je, aby z dlhodobého hľadiska stúpol počet žien v IT sektore. A aby aj ženy sa nebáli toho IT sektora, aby sa aj oni vzdelávali, pretože výskumy ukazujú, že v blízkej budúcnosti už 80% pracovných pozícií bude vyžadovať nejaké IT zručnosti. Z toho dôvodu sa snažíme podporovať a ukázať dievčatám a ženám, že IT sektor nemusí byť ani nudný, ani zložitý. Stačí si nájsť niečo, čo nás tam baví. My sme dneska vytvárali automatický zavlhovač kvetináča. Na počítači sme si to naprogramovali, ako by to malo vyzerať. Napájali sme rôzne mikrobity, pomôcky k mikrobitom a potom nám to vyšlo. Ja som sa prihlásila vlastne do tohto projektu, pretože ma zaujíma informatika a celkovo ma baví vlastne pracovať s tými mikrobitmi. Pretože je to zaujímavé a príde mi také trošku nefér, že viacej to dávajú chlapcom robiť ako vlastne dievčatám. Doba sa modernizuje a je dôležité, aby s tou dobou vyšli aj dievčatá a nielen chlapci. Videla som tie rôzne funkcie, aké majú tie mikrobity, že čo sa dá ako s tým robiť. A tak no, ako som zase múdrejšia o trochu. V budúcnosti by som sa tomu určite chcela venovať, aspoň čiastočne.